Tu buď iba. Nemôžeš, miláčku, teraz byť pustená, no. Mojko. Nie. Alfa. Jo, jak plečkajú. Alfa. Moja. No, pomaličky si zvykajú na detičky. Alfa. Dobrý alfa. To moja. To môj. Moja. Tiež tam tu. Môj má toto biele. To moja ide. Môj. Lisúško nemôžeme pustiť, bo sú mačičky vonku, joj. No, mamička sa hraje s babetkom. Joj. Alfa. Prečo chodí za mnou toto? Toto je tvoja.